Vážení občania, v sobotu 14. novembra 2009 sa uskutočnia voľby do zastupiteľstiev samosprávnych krajov a voľby predsedov samosprávnych krajov. V obvode číslo 3 Nitrianskeho samosprávneho kraja budete voliť 13 poslancov a predsedu. Kandidáti na poslancov v okrese Nitra za Slovenskú národnú stranu sú číslo 11 doktor Vladimír Ďuga, Nitra, prednosta Krajského školského úradu, Slovenská národná strana. Číslo 18 inžinier Ivan Habiňák, z Behy, starosta obce, Slovenská národná strana. Číslo 34 doktorka Helena Kováčová, Vráble, lekárka, Slovenská národná strana. Číslo 56 Ľudmila Račeková, Nitra, krajská tajomníčka Slovenskej národnej strany. Číslo 60 Štefan Slováčik, Malý Lapáš, predseda okresnej rady Slovenskej národnej strany. Číslo 72 magister Viliam Zverina, Alekšínce, projektový manažér Slovenská národná strana. Kandidáti Slovenskej národnej strany sú zárukou obhajoby a presadzovania záujmov obyvateľov Nitrianskeho kraja. Dôveru voličov nesklameme. Ovplyvnite veci verejné. Príďte voliť.